Na prvých majstrovstvách sveta leteckých modelov Vetroňov organizátori privítali na letisku Bolerázy 250 pretekárov zo 40 krajín sveta. Vetroň je zariadenie bez motora, ktoré sa udrží vo vzduchu iba pomocou stúpavých termických prúdov. To znamená, že keď to tak poviem obrazne, tieto modely drží vo vzduchu slnko. Súťažiaci musia dbať na dodržanie niekoľkých kritérií, aby získali čo najvyšší počet bodov. Hlavným kritériom je čas letu. Každý štartujúci by mal uletieť 10 minút a potom ďalším kritériom je presnosť pristátia. Následne je let hodnotený tak, že na palube je výškomer, ktorý zaznamená výšku. A s čím menšej výšky model naletí 10 minút a presne pristane k bodu, tak o to je viac bodov za daný let a ten pilot vyhráva. Na majstrovstvách nechýba ani domáci výber. Na priebeh letu budú dohliadať traja piloti. Modely tu máme na veľmi vysokej úrovni, takže častokrát rozhoduje hlavne pilot, ktorého rozhodnutie v každej chvíli letu je veľmi dôležité, preto aby ten model sa dokázal udržať vo vzduchu. Vetroň je potrebné udržať vo vzduchu 10 minút. Nie je to však jednoduché. Musíme si všímať vtáky, musíme si všímať tmavé polia, ktoré sú naokolo, musíme si všímať, ako sa hýbu stromy, ktorým smerom a ako silno fúka vietor, aby sme vedeli len predpovedať, aký vzduch by tam asi mohol byť, aby sa tam ten náš model bez motora udržal potrebných 10 minút. Slovenskú reprezentáciu môžete prísť podporiť aj vy. Bojovať o prvenstvo budú až do piatka na letisku v Bolerázy. Šimon Nemček, Mestská televízia Trnava.